si sa pozbieral, mohol by si mi pomôcť. Veď si sochár. Kecáš. Som prírodovedec. Astronóm. Na sochári nemali splnenú kvótu. Som človek mimo kvóty. Chápem vás, ale týmto semestrom končia moje prednášky o vašom ročníku. Pozrite, filológ napíše vetu, ktorej nikto nerozumie. Inžinier skonštruuje stroj, ktorý sa nikdy nerozbehne. Ale lekár sa nemá pomýliť. Nemôžeme predsa, prepáčte mi za výraz, vychovávať pomovaných vrahov. Pozri, nedávno som prednášal, veď vieš. A tá starená sa ma spýtala, čo má robiť prvú minútu po výbuchu. Čo som jej mal povedať? Toto je tá prvá minúta. Prepáčte, že obťažujem. Popoludní som u vás nakupoval, totiž... Nie to som chcel povedať. Proste som vás uvidel a zapáčili ste sa mi. Naozaj? Dobre si ma obzrite. Možno my dvaja by sme si mohli rozumieť. Čo myslíte? Neviem. Ria. Veď to je to. Čo robiť prvú minútu po výbuchu? Čo im povedať? A mohol by si mi to povedať? Ak to náhodou vieš ty. Aký zmysel má ozdobovať sochami mŕtvú planétu? No aký?